Čo hovoríte na kombináciu citróna a malín? Podľa mňa úplne, že skvelá kombinácia nielen farebne, ako sa krásne doplňajú, ale aj chuťovo. Tá mierne kyslastá a takisto aj nasladlá, ale aj veľmi intenzívna aromatická chuť. Skvelo sa doplňajú a v tomto koláči sa spájajú obidve chute, okrem toho je to hrnčekový recept, teda veľmi rýchlo hotový, veľmi odporúčam vyskúšať. Maliny môžete použiť buď na polavu, ako som to ja použila, ale samozrejme môžete ich použiť aj do cesta, je to na vás ponechané. Dobrú chuť!